Aké boli tvoje najväčšie úspechy vo fitness, alebo ako to vyzerá tá cesta toho fitness? Tak najväčšie úspechy boli asi tie majstrovstvá sveta, určite. Cesta vo fitness, no neviem úplne, ako myslíš. Ako ten začiatok, ako si vlastne začala, ako to prišlo? No ja som bola presne jedna z tých žien, predtým ako som začala cvičiť, čo som nikdy nechcela mať svaly. Keď som aj začala chodiť do fitka, nahovorila ma na to vlastne jedna moja klientka. Vtedy som mala ešte kozmetický salón. Ona ku mne chodila a pripravovala sa na jednu súťaž, volá sa to Jarná premena, ona vtedy akože chudla. Chodila do fitka a tak ma stále nahovorila, aby som chodila s ňou, vypravovala mi o tom, aké je to super. Tak som s ňou párkrát išla a akože okamžite som pochopila, že je to presne to, čo milujem. Takže zo začiatku som bývala hodiny len na pase, na bicykli a tak a potom mňa vo fitku oslovila jedna trenérka, teda, že mám akože celkom aj dobrú genetiku a tak ďalej, že či by som nechcela začať vlastne fitness robiť aj súťažne. Tak ma začala na jednu súťaž pripravovať, kde som bola